Konečne jazdíme na tomto aute, sedím za volantom a užívam si jazdu na EV9. Toto auto je v prvom rade brutálne tiché. Ja som bol strašne prekvapený z toho, ako to auto jazdí nad 130 km rýchlosťou, keď sme to testovali na diaľnici. Bál som sa tej karosérie, pretože je hranatá, že ako tu bude s tým vzduchom, ten obtekajúci vzduch, ako to tu bude počuť. Ale Kia použila dosť hrubé čelné sklo a je tu aj lepené dvojité sklo na predku kvôli veľkým spätným zrkadlám, ktoré sú tu. Ale všetko to funguje úplne skvele. Je to jedno z najtichších aut, ktorých som sedel od Kia. A myslím si, že aj najtichšie jazdí, aj celkovo komfort jazdy je tu špičkový. Platforma je tu eGMP, ktorú už poznáme z elektrických modelov Kia, ako je napríklad EV6. Tu konkrétne je použitý podvozok z EV6 GT, pretože sú tu zdvojené ramená, predné hliníkové a zadné tie sú hliníkové. V podstate sa to líši len predĺžený rázvorom, že tu je dlhší rázvor ako u EV6 kvôli vnútornému priestoru a teda veľkosti toho auta. Tlmiče som čakal, že budú adaptívne. Na moje prekvapenie nie sú adaptívne. To príde aj s verziou GT, ale fungujú skvele, pretože všetky jamy nádherné žehlia. Ja som najprv myslel, že tu máme nejaké vzduchové mechy alebo čo na zadnej náprave. Bol som v tom, že Kia použije, teda aspoň na zadnej náprave vzduchové mechy nie sú tu. Sú tam samonivelačné tlmiče, ktoré vám udržujú rovnakú svetlú výšku aj pri zaťažení vozidla. A to tiež som skúšal, to funguje úplne parádne. Môžete tam dať bátožinu, môžete tam dať zadu 3 pasažierov, do 3. radu ďalších 2. Stále si udržuje tú svetlú výšku, toto sa mi páči. Pružiny sú trošku tuhšie, kvôli aj hmotnosti, aby to auto neplávalo. A vážne to auto, to proste neodlepíte, ako sa hovorí, od zeme. To jazdí ako na kolejniciach, bez náklonov. Tam, kde som išiel napríklad na Sorente nejakou určitou rýchlosťou, tak tu som si dovolil ísť ešte rýchlejšie. Je to aj vďaka použitiu teda batérie v podvozku vozidla, ktorá váži nejakých 560 plus kilogramov. Čiže auto má nízko ťažisko a jazdí ozaj proste tak ticho a tak skvele, že aj čo som mal pasažierov, hovorili, že ide to v podstate ako Mercedes, ticho, alebo ako BMW. Samozrejme, Kia sa popasovala aj s týmto zvukovým komfortom v interiéri, aj tým, že použila napríklad podblatníky, ktoré sú obťahnuté takým kobercom, ale nie len na zadnej náprave, ale EV9 už to má aj na prednej náprave. Pneumatiky tiež majú nejakú špeciálnu penu vnútri, ktorá v podstate zabraňuje tým prenosom hlukov všelijakých do interiéru. Takže to auto je neskutočne tiché. Čiže keď mám definovať tú jazdu, je to komfort, prémiovosť a ticho. Išli sme s tým aj mimo ciest, samozrejme sme krížili tie nápravy, všetko to funguje skvele, ale to auto ako jazdí po polných cestách, tiež som bol prekvapený, pretože ten podvozok krásne pracuje. Sú tu 285 pneumatiky na 45 21 palcové, to sú akože úplne že morty a ten podvozok sa vie s nimi krásne popasovať. Ozaj je to auto je asi najkomfortnejšia Kia, akú som kedy jazdil. Čo sa týka výkonu,
384 koní, krúťací moment až 700 Nm vďaka použitiu dvoch elektromotorov, keďže je to pohon 4x4. To auto má brutálne reakcie, však ako sme si už zvykli u elektromobilov. V podstate žiadne spalovacie auto s týmto výkonom sa mu nevyrovná v tých reakciách. Keď tu nemáte žiadne turbo a nič sa nemusí nadýchovať a je tu len jeden prevod, tak to má okamžite reakcie. Z 0 na 100 to dáva za 5,3 sekundy. A maximálna rýchlosť je obmedzená na 200 km za hodinu, čo je na pomery elektromobilov dosť dobrá hodnota. Veľmi dobrá je tu aj trakcia. Keď bolo popršané, som to skúšal aj v zákrutách, išiel som tak dynamickejšie a tu neexistuje nejaký preklz kolies alebo aj z miesta, keď sa rozbiehate, nie je šanca, aby vám preklzli kolesa. Je to veľmi dobre nastavené. Vítajte na palube modelu EV9 vlajkovej lode Kia, kde na vás dýchne pocit luxusu, obrovský priestor, eko, bio, raw, vegan materiály. Ale poďme sa mi povenovať novinkám, ktoré nastali v tomto modeli a nepoznáme ich z ostatných modelov Kia. Kia poprvýkrát použila v elektromobile štvorramenný volant, ktorý je určite krajší a pôsobí hodnotnejším dojmom ako dvojramenný volant v modeli EV6. Poprvýkrát tu máme svietiaci znak, to som ešte v žiadnej Kii nevidel. Nie je skosený len zo spodu, ale aj z vrchu. A pôsobí celkovo hodnotnejším dojmom aj táto koža alebo koženka, neviem čo to je, ako u ostatných modelov. Na ľavej strane si ovládate klasický tempomat alebo palubný počítač. Na pravej strane ovládate hlasitosť rádia. A v spodnej časti máme dve tlačidlá, čiže Drive Mode, kde si môžete vybrať Eco, Normal, Šport režim alebo svoj vlastný. A pravé tlačidlo slúži na terénne režimy sneh, blato, piesok. Volant je samozrejme vyhrievaný a to až dvojstupňovo. Ďalšou zásadnou novinkou je aj použitie tohto nového ovládača smeru jazdy, ktorý je poprvýkrát umiestnený v modeli Kia na stĺpiku a je úplne jednoducho ovládateľný, čiže viete si s ním štartovať elektromotory, tlačidlo EV, alebo takto otočným ovládačom si dáte drive, čiže dopredu, alebo smer jazdy dozadu, a keď dáte spiatočku R-ko, tak vám aj zavibruje ten ovládač. Parking jednoduchým stlačením. Je to len o zvyku, ja som s tým nemal žiadny problém. Displej poznáme už aj z ostatných modelov, ale tu je o niečo širší a to je v tejto časti, pretože nám tu pribudlo ovládanie klimatizácie, vyhrievanie zrkadiel a podobné veci. Trošku v tom vidím problém, pretože keď sedíte za volantom, tak sa musíte jemne vykloniť, aby ste vlastne videli, ako máte nastavené stupne na tej klimatizácii a ostatné veci. Novinkou je aj použitie týchto dvoch líšt, pretože poznáme model EV6 a príklad Sportage, ktorá má jednu dotykovú lištu, tu na to Kia vyriešila takto. Čiže tu máte normálne fyzické tlačidla na ovládanie klimatizácie alebo módov a vrchná lišta je na ovládanie ostatných vecí, ako sú médiá, mapy, navigácia alebo nastavenia vozidla. Máme tu super novinku, spätné zrkadlo, ktoré sa tvári, že je úplne obyčajné, ale po stlačení takto tlačidla vidíte, čo sa deje vlastne za vami, pretože priestor vzadu monitoruje parkovacia kamera a výrobca myslel aj na také detaily, že si tu viete nastaviť jas kamery alebo výšku, uhol pohľadu. Toto je asi najluxusnejšia šoférová sedačka, aká bola kedy vyrobená automobilkou Kia, pretože poprvýkrát má aj masážnu funkciu. Dokonca si viete nastaviť intenzitu tej masáže, či vám bude masírovať len nohy, chrbát alebo celé telo. Čiže nabíjanie si môžete spríjemniť takouto masážou. Nie je síce tantrická, ale mne vyhovuje. A samozrejme môžete mať aj vyhrievané tie sedačky alebo ventilované v 3 stupňoch. Luxusné sú aj predné opierky hlavy, ktoré sú výškovo aj pozdĺžne nastavovateľné. K tomu je opierka veľmi mäkučká a je sieťkovaná, čiže by ste sa ani toľko nemali potiť. My máme teda tú menej luxusnejšiu verziu, teda 7-miestnú verziu, kde sa zmestia do druhej rady sedadiel 3 pasažieri a ako vidíte, je tu veľkovelepý priestor, kde mám veľa priestoru na kolená,
na hlavu. Samozrejme je tu lakťová opierka, posúvateľná lavica, delená v pomere 60:40 a dá sa teda aj uhol sedenia nastaviť ako u ostatných modelov. Mne dáva väčší zmysel verzia 6-miestna, ktorá má relaxačné sedačky a v podstate dokážu to, čo šoférová, okrem masáže, teda je tam veľmi veľa nastavení. O pohodlie pre zadných pasažierov sa stará aj trojzónová klimatizácia, kde si teda viete nastaviť teplotu, zapnúť, vypnúť klimatizáciu, rôzne módy klimatizácie. Samozrejmosťou sú aj otočné fukáre, ktoré pôsobia veľmi luxusným dojmom. Kia sa v modeli EV9 zamerala aj na veľa odkladacích priestorov, tak si pozrite, tu máte hneď dva, tu sú ďalšie dva, tu pichnem celú ruku. Ďalšie máte tapací roh vo dverách. Vyskúšame si, ako sa žije v treťom rade sedadiel. Pekne jedným tlačidlom sa vám odsunú sedadla v druhom rade. Ja si sadnem teda do toho tretieho radu. Nastavíme takto sedačky. Mám tu priestoru na nohy tak akurát, nejakých 100-200 km maximálne si to viem predstaviť, ale čo tu je dobrá funkcia, viete si takto skloniť operadlo na zadných sedačkách v treťom rade. Samozrejme sú tu porty na USB-C a odkladacie miesta na malinovky. Kufor sa nám otvára elektricky, to už je klasika. Batožinový priestor má v základnom tomto usporiadaný 333 litrov. Keď sklopíme tretí rad sedačiek, zvyšuje sa nám na 828 litrov. A keď zložíme aj druhý rad sedadiel, tak tam máme potom nejakých 2300-2400 litrov, záleží od verzie. Kia používa full LED predné svetlomety s adaptívnym vyrezávaním. Čakal som trošku niečo viac od nich, pretože fungujú v podstate takisto ako z modelu Sportage alebo EV6. Myslel som, že Kia použije aj nejaké aspoň statické prisvedcovanie do zákrut, lebo to tu nie je, to mi tu chýba, tak mám v podstate v rohoch slepý uhol a večer nevidím, čo sa tam deje okolo mňa. Stretávacie svetlá svietia dostatočne dlho, aj diaľkové. To adaptívne vyrezávanie fungovalo dobre, dokonca aj cyklista, keď išiel oproti mne, tak pekne ho vyrezalo, aby teda som mu nedal plnú paľbu diaľkových do očí. Ale stalo sa mi párkrát, že ten systém zle reagoval na dlhšiu diaľku. Na nejakých 200 metrov odhadom sa mi stalo, že mi zablikalo viac aut, tak tento systém ešte by potreboval jemnúčko doladiť, ale verím tomu, že Kia to vyrieši najbližšou softvérovou úpravou. Batéria má kapacitu 99,8 kWh, čiže to je obrovská batéria, najväčšia v elektrických modeloch Kia, aká bola použitá. Je tu nová funkcia, že manuálne si viete nastaviť predhrev batérie, čiže keď sú aj nejaké mrazy a potrebujete nabíjať, proste manuálne zadáte aktivovať predhrev batérie a prídete na nabíjačku už s vyhriatou batériou a tým pádom potom na rýchlo nabíjačkách viete nabíjať výkonom až 210 kW. EV6 dokáže nabíjať trošku väčším výkonom, ale tu na zase je tá krivka lineárnejšia a dokáže tých 200-210 kW udržať dosť dlhú dobu. V konečnom dôsledku potom nabijete batériu z 10 na 80% za nejakých 24 minút, alebo poviem inak, za 15 minút nabijete 239 km dojazdu. To je veľmi slušná hodnota. Dostávame sa aj k spotrebe elektrickej energie tohto vozidla. Mne sa podaril náš okruh 50 km zajazdiť po okresných cestách a čiastočne kúsok po meste za 20,1 kWh na 100 km, čo ešte je lepšia hodnota ako udáva výrobca.
Tým pádom tam máte dojazd skoro tých 500 km, teoretický dojazd, ale skôr budete jazdiť za nejakých 25-26 kWh na 100 km. Že reálne pri tých plus 5 stupňoch viete jazdiť 400 km bez problémov. V lete to bude určite viac. Na diaľnici potom spotreba vyskočila na 33 kWh na 100 km, čo už je dosť veľká hodnota a tam je ten dojazd okolo 300 km. Kia EV9 by mala byť schopná aj jazdy na nespevnených povrchoch a v teréne, takže ideme si to vyskúšať. Poprvýkrát v elektrickom modeli Kia použila terénne režimy, blato, sneh a piesok. To už poznáme z modelu Sorento a Sportage. Tu by to mohlo fungovať o niečo lepšie, keďže nemáme tu kardan a nie je tu ani rozdeľovacia prevodovka. O pohon sa stará čisto predný a zadný elektromotor. Najprv si vykrížime nápravy tu na blate bez použitia terénneho režimu. Keď som tu bol s EV6, dostal som sa asi na takúto úroveň a začali mi prehrabovať kolesa, pneumatiky a išiel z nich dym, čiže sa ani nepohla. Nejak takto. Ale EV9 to vyšla aj bez použitia toho terénneho režimu. To som prekvapený. Čiže toto je ešte lepšie ako u EV6. A teraz si zapneme terénny režim. Dáme blato a ideme ešte raz. Pracuje to, je to počuť, ako pribrzduje jednotlivé kolesa a obmedzuje krútiaci moment. To ide úplne s prehľadom. Myslím si, že je to lepšie ako u Sorenta a Sportage. Fakt, je to veľmi plynulé. A má docela aj dobré nájazdové uhly. EV9. V podstate tu som na Sorente bral spodok. A tu je to úplne ešte v pohode. Môžeme skúsiť ešte režim piesok, či tam bude nejaký rozdiel. No a toto je ešte plynulejšie. Wow. Ale že úplne s prehľadom, úplne. Nádhera. Klobúk dolu. Kia to má zvládnuté veľmi dobre. Teraz si dáme jeden taký extrémik. Prosím vás, nikto toto neopakujte. Ja len skúšam, že pokiaľ to auto vyjde s úplne prekriženými nápravami, ono to ide hore. Tomáš, môžem? Fú. Zapneme si kameru ešte, aby sme videli, čo je pred nami.
Môžem? Môžeš. Tak poďme. Nič nevidím. Oblohu. Wow. Za mňa v teréne asi najlepšia Kia. Ani Sorento, ani Sportage neprešli tento kopček. Takže super. Kia dokáže ťahať až brzdený príves o hmotnosti 2500 kg, čo je dosť dobrá hodnota. Škoda, že toto auto nemá ťažné zariadenie, chceli sme to vyskúšať aj ako sa to auto bude správať a aký bude reálny dojazd s nejakým prívesom, s naloženým autom alebo niečím podobným, no nevyskúšame to, pretože to ťažné tu nie je. Čo trošku ruší, je taká upípanosť tohto auta, pretože máte tu systém pozornosti vodiča, ktorý v podstate dohliada na vás neustále. Máte umiestnený tu na volante, to už je povinné u automobiliek všetkých v Európe. No a stačí, že pozriete niekde bokom na chvíľku, hneď to začne pípať. Je to dobrá vec, ale niekedy je to trošku otravné. Rovnako, napríklad teraz, áno, je to počuť, rovnako aj systém prekročenia rýchlosti. Viete ho vypať, ale musíte ho vypínať pred každou jazdou, alebo teda ako naštartujete tie elektromotory. Vždy ho musíte vypnúť cez menu palubného počítača, je tam nejakých 4 alebo 5 klikov, čo sa mi zdá dosť. No a keď prekročíte rýchlosť, tak počujete. Takto vám to začne pípať, 3, 4, 5 krát vám pípne, potom po určitom čase znovu. Toto je dosť otravné. Cena tohto vozidla, takto ako ho vidíte, teda úplná fullka. Jediné, čo tu chýba, sú príplatkové zadné sedačky, relaxačné alebo otočné, sú tam dva príplatky. Máme tu aj panorama strechu, je to tá uvádzacia edícia a výbava GT Line. Cena je tam 83 000 eur. Poviete si, wow, že teda aká veľká cena. Áno, je to dosť peňazí, ale zoberte si konkurenciu tohto vozidla. Tu môže byť konkurencia nejaké BMW iX alebo Mercedes, no elektrický EQS, a ten má cenovku 120, 130, 150 tisíc a vyššie. Takže za túto cenu si myslím, že dostanete kus dobrého auta, veľmi dobre vybaveného, veľmi pohodlného a brutálne tichého. Takže toľko asi k testu EV9. Ja som bol maximálne spokojný s týmto autom a dostalo sa mi ozaj pod kožu a veľmi rád si ho otestujem znova v nejakej inej verzii. Takže majte sa pekne a vidíme sa najbližšie pri nejakom inom teste.